Hoci mám 43 rokov, naozaj som sa narodila až v roku 1989. Stála som v tej zime v tých hnusných hnedých punčocháčoch, ktoré furt padali na námestí. Rodičia mi povedali, že ak budem štrngať kľúčami, budem môcť mať také plyšové zvieratko, ktoré vyzerá ako živé, presne také, ako boli v tom katalógu zo zahraničného hračkárstva, ktorý som si listovala 100-krát denne. So zatajeným dychom som počúvala príbehy o našich kamarátoch, dizidentoch, ktorí mali zakázané študovať, pracovať, boli odpočúvaní, ktorí emigrovali, o samizdatoch, eštebákoch a papalášoch. A jedného dňa sme v škole prestali hovoriť česť v práci, súdružka, učiteľka a začali sme zdraviť. Dobrý deň, pani učiteľka. Doma sme mali zavesený nad portrétom Havla kus ostnatého drôtu z hraníc, o ktorých som počula toľko príbehov. Z tých hraníc, kadiaľ sa nemohlo len tak prejsť. A jedného dňa nás mama zobrala s bratom len tak do Rakúska, pozrieť sa na západ slnka. Celú cestu plakala. V roku 1989 som sa narodila do slobody. 17. november je jedným z mojich obľúbených dní v roku a viem, že prejsť len tak cez hranice nie je samozrejmosť. Vážim si slobodu a vždy za ňu budem bojovať. To si sľubujem. Pravda a láska musia zvíťaziť nad lžou a nenávisťou. Ďakujem vám, Slovenská sporiteľňa, za to, že aktívne pripomínate 17. november, jeho hodnoty a dôležitosť a že sa vďaka takým, ako ste vy a všetkým, ktorí sa neboja ozvať, vždy rada vraciam domov.